Sviatok svätého Floriána si pripomínajú ako profesionálni hasiči, tak aj dobrovoľné hasičské zbory. V Dolných Ozorovciach sa tiež oslavovalo. V miestnom kultúrnom dome sa v sobotu 9. mája stretli nielen dobrovoľní hasiči, ale aj množstvo obyvateľov tejto mestskej časti. Opäť sme sa stretli v Dolných Ozorovciach pri príležitosti Sviatku svätého Floriána na oslavách tohto sviatku, kde dobrovoľný hasičský zbor Dolné Ozorovce v spolupráci s okresným riaditeľstvom hasičského a záchranného zboru túto akciu pripravuje. Opäť vidíme nadšenie našich najmenších detí, ktorým sa táto hasičská technika páči, a verím, že z nich budú opäť minimálne dobrovoľní hasiči, ktorí budú pokračovať v tradíciách a zachraňovať naše životy a majetky. V úvode privítala všetkých prítomných občanov predsedkyňa občianskeho výboru Mária Peťovská a slova sa ujal aj primátor mesta Marian Chovanec. Dnes slávime sviatok svätého Floriána, ktorý je patron hasičov. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať profesionálnym hasičom, ale dobrovoľným hasičom za ich skutočne ťažkú prácu. Chcem im popriať veľa zdravia, podporu, či už v rodinách, ako som povedal aj o svojom príhovore, ale aj hlavne na pracovisku. A nech ich technika, ktorú majú veľmi peknú, radšej zhrdzavie v garážach, aby ju čo najmenšom počte používali pri zásahoch a záchranoch ľudských životov. Prítomných pozdravili aj obe poslankyne Trenčianskeho samosprávneho kraja Mária Hajšová a Rudolfa Novotná, pričom obe priniesli radostné správy pre všetkých miestnych dobrovoľných hasičov. Pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja inicioval stretnutie so zástupcami dobrovoľných hasičských zborov z celého kraja, teda zástupcov jednotlivých okresov, a tu sa dohodli na podpísaní memoranda o spolupráci Trenčianskeho samosprávneho kraja a dobrovoľných hasičských zborov. A toto je veľmi dôležitá udalosť, pretože toto je základ podpory Trenčianskeho samosprávneho kraja neprofesionálnym hasičom, ako sa dá jednoducho povedať, a toho, že bude Trenčiansky samosprávny kraj podporovať činnosť hasičov a starať sa o výchovu mladej generácie hasičov v našom kraji. Práca dobrovoľného hasičského zboru v Dolných Ozorovciach je známa. Vieme, že majú veľmi dobré výsledky, a preto ja ako poslankyňa Trenčianskeho samosprávneho kraja verím a dúfam v nadväznosti na to, čo povedala moja kolegyňa Marika Hajšová, že požiarne vozidlo príde práve sem do Dolných Ozoroviec k dobrovoľnému hasičskému zboru. Priestor prihovoriť sa dostali aj ďalší pozvaní hostia a potom si už spolu s prítomnými pozreli to najzaujímavejšie, a to ukážky nielen techniky, ktorou disponuje okresný hasičský zbor Bánovce, ale aj starúčkého Valtera, ktorý, ako sa zdá, bol obľúbený najmä u detí. Samozrejme, nemohli chýbať ani ukážky zásahu hasičského zboru. Ten sa musel vysporiadať s horiacim odpadom, kedy bolo treba použiť všetky možné prostriedky, aby hasiči dostali požiarovisko pod kontrolu. Aj samotné deti si mohli vyskúšať, ako sa hasí taký požiar. Ako inak, samozrejme, poriadne vybavené ochrannými prostriedkami, z čoho mali veľkú radosť. Ak toho vie, možno sa práve z nich raz v ďalekej budúcnosti stanú ďalší členovia dobrovoľného či profesionálneho hasičského zboru.